Český vzdelávací systém čelí v súčasnosti obrovskej výzve, a to je umelá inteligencia, AI. Moje meno je Tomáš Lindner a s našim výskumným tímom budeme nasledujúce mesiace skúmať úroveň schopností a znalostí AI u študentov českých škôl a u ich učiteľov. Našou ambíciou je preskúmať nielen úroveň schopností a znalostí u českých študentov, ale zároveň preskúmať, akým spôsobom s AI pracujú, ako sú odolní voči hrozbám spojených s používaním AI a najmä, ako môže český vzdelávací systém pomôcť českým učiteľom lepšie využívať AI pri príprave do výuky a v samotnej výuke. Náš výskum je unikátny v niekoľkých spôsoboch. V prvom rade sa jedná o doposiaľ najväčší výskum v Českej republike zameraný na AI v školstve. V druhom rade naše výsledky budeme priamo tlmočiť do odporúčaní do vzdelávacích politík na úrovni Česka a budeme ich komunikovať s Ministerstvom školstva s ambíciou meniť do budúcna český vzdelávací systém k lepšiemu. A čo výskum prinesie vašej škole? V prvom rade dostanete individualizované správy o tom, ako sa darí vašim študentom rozvíjať svoje AI schopnosti a znalosti a akým spôsobom AI používajú pri príprave do výuky. V druhom rade informácie od učiteľov využijeme k formulácii konkrétnych odporúčaní pre Ministerstvo školstva, ako lepšie podporovať učiteľov pri rozvíjaní ich AI kompetencií, pri rozvíjaní toho, ako využívajú AI pri príprave do výuky a ako ju využívajú aj v samotnej výuke. Pokiaľ sa aj vy chcete spolupodieľať na formovaní vzdelávacích politík založených na potrebách vašich učiteľov, pridajte sa s nami do nášho výskumu. Spoločnými silami zabezpečíme, že AI v českom vzdelávaní nebude iba výzvou, ale najmä príležitosťou, ako spraviť vzdelávanie kvalitnejším.